zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. No, od nášho posledného natáčania je celkom dávno, takže tých noviniek asi viacej, ale tak odohrali sme už pár predstavení odvtedy, takže za to sme radi. A teda celkovo toto školenie na Edume nám dalo veľmi veľa skúseností. Či už sú to akože také tie skúsenosti pracovné, ale aj to, že sme tu s ostatnými ľuďmi, ktorí majú podobné, alebo teda sa snažia urobiť nejaké podobné zámery, tak veľa inšpirácie pre prácu do budúcnosti. No, odohrali sme od posledného natáčania asi 3 hry. Nabrali sme aj nových členov do súboru, čo nás veľmi teší, pretože už tam nie sme iba 4, ako na začiatku, tak sme mohli hrať aj iné hry, kde sme obsadili viacej ľudí, nejak sme to obohatili a získali sme viacej divákov, už nám aj viacej ľudí chodí. Musíme dokladať stoličky vždycky a ľudia až stoja v uličke. A čo sa týka tých hier, tak snažíme sa zachovať si takú tú identitu autorského divadla, teda že si tie hry sú písané nami v podstate, teda nie konkrétne mnou a Andrejkou, ale členmi súboru. A častokrát sú to hry, ktoré akýmsi spôsobom reagujú na situáciu, či už teda v Piešťanoch, alebo také stereotypy na ľuďoch. Napríklad posledné predstavenie, to už nebola premiéra, ale repríza, tak tam sa ukazuje taká tá škaredosť dnešnej doby, že nie všetci sú spokojní v dnešnej dome, pretože tam je postava, ktorej sa zabije snúbenec a proste ona nevie v podstate stále, prečo sa to stalo a hľadá ten dôvod vlastne, že prečo on sa zabil a nedokáže stále na to prísť. A potom je tam druhá dejová línia, ktorú hráme my s Andrejkou, kde je v podstate nefunkčný manželský pár, taký ten dedinský sedlák, ktorý si myslí, že žena je len doplnok muža, že nemá vlastný názor, vlastný život. Teraz citujem z našich textov. A v podstate o tom sú tieto hry. Táto posledná hra, čo sme hrali, ona má aj taký symbolický názov. Je to plán bal. A ten bal je taký plán B, ktorý mal poskytnúť nejakú záchranu manželskému páru alebo tej žene, ktorej zomrel snúbenec. Potom sme, čo bolo, to sme hrali vlastne nejako takto pred rokom, to bolo minulé leto, tak to v podstate bolo písané tak viac menej na objednávku, pretože to sme hrali na Piešťanskom festivale a tam sme to napísali teda o tom, prečo bolo založené naše divadlo, tak nepriamo o tom, že sa tu nič nedeje v Piešťanoch a že tá kultúra chýba a teda, že je tam chalan, ktorý sa snaží niečo spraviť, aby tá kultúra tu bola, snaží sa to nejako mesto obohatiť a zase jeho mama je taká, že načo, nikto tu o to nemá záujem a v podstate reaguje to zase na tú piešťanskú situáciu. To ďalšie, to boli okuliare. A to je v podstate taká fraška, ktorá zase poukazuje na to, že ľudia sa nesprávajú a nie sú úprimní do očí tak, ako sa javia. V podstate, keď si nasadila hlavná postava tie okuliare, ktoré videli ľuďom do duše, tak sa ukázal ten ich pravý charakter a nie tá ich vonkajšia stránka. Náš súbor sa rozšíril približne o 6 ľudí, teraz nás je asi 10. A aj v tých okuliároch učinkovali. No to bola veľká hra. To bola veľká hra, možno asi 9 ľudí nás tam bolo. Tí hlavní sme teda my 4 a my si stojíme za týmto a tí ostatní sú len takí fluidní, že teda keď chcú si zahrať, tak v podstate prídu, ale my si hlavne stojíme za týmto občianským združením, ako som už povedal, že my už v podstate fungujeme a celkom dobre, ale není to nikde ešte na papieri a chceli by sme teda fungovať lepšie, efektívnejšie a viac a sme presvedčení, že občianske združenie nám v tomto pomôže.
Áno, a uľahčí nám to prístup k nejakým priestorom. Aj celkovo, keď v podstate budú nejaké fondy, nejaké granty, peniaze, tak tie predstavenia môžu prejsť na trošku lepší úroveň. Samozrejme, nejaké lepšie rekvizity si budeme môcť dovoliť. Zatiaľ žijeme v podstate len zo vstupného a to není nejaké... Není sú to milióny, ale aj to je niečo, aj to nám nikto len tak nedá. Takže aj za to sme vďační. Tými prvými krokmi by sme radi zozbierali tie dáta nejakým spôsobom, aby sme ukázali aj ostatným, že naozaj tu tej kultúry je malo, lebo ako som aj včera spomínal na prezentácii, tak my o tom vieme, ale není to nikde na papieri napísané, že proste tu na... Ja chcem niekomu takto položiť a ukázať, že naozaj tu toho je málo, chýba to a má to zmysel to, čo robíme. Takže to by bol taký prvý krok a potom určite druhým krokom by sme chceli získať teda nejaké fondy na ten nájom a na tie priestory, aby sme konečne mohli fungovať teda na tejto báze. No, trochu tam bola tréma pred prezentáciou. Kvôli tomu, že mohli to byť naši donori, tak na nás bol položený taký tlak. A nebudeme si klamať, bol tu bývalý pán prezident Kiska, takže asi to bolo trošku také stresujúcejšie, ale zvládli sme to nejako. Potom už to opadlo všetko z nás a išlo nám to podľa mňa dobre. Zvládli sme to. Čo sa týka kontaktov, tak rozprávali sme sa s viacerými, ale nejaké akože kontakty, asi že nadviazať na nejakú ďalšiu spoluprácu, to ja úprimne nevidím, pretože naša myšlienka je dobrá, ale myslím si, že oni sa skôr zameriavajú na trošku iné témy, ktoré sú im bližšie. Takže ja si myslím, že my skôr pôjdeme po tom fonde umenia. Pre mňa je to úplne iné vzdelávanie ako to, ktoré v podstate s ktorým sa stretávam v škole a tým, že chodím na gymnázium, tak je toho veľa. A fakt je to neporovnateľné a myslím si, že si z tohto zoberiem oveľa viacej než z nejakých nudných hodín fyziky alebo niečo, čo ma absolútne nezaujíma a čo mi nič nedá. Takže za mňa toto, ja si myslím, že od Eduma. Eduma je proste značka, ja som s ňou doteraz už v podstate s ňou spolupracujem skoro 2 roky. A doteraz som bol vždycky spokojný, 10 z 10 za mňa. Tento projekt podľa mňa nám hlavne uľahčil tú cestu k zakladaniu toho celého OZ-ka, lebo bez tohto nevedela by som, či mám začať, ako mám postupovať vôbec. Čo sa chytiť a teraz už viem, že nie je to až také ťažké, keď mám tie informácie. Celkovo si myslím, že sú to vedomosti, ktoré... Aj keby nezakladám OZ-ko, aj keby proste tu len chodím, mi určite v hlave zavádzať nebudú a určite sa mi v budúcom živote niekedy hodia. Áno, nielen pri zakladaní OZ-ka, fakt do života veľa vecí.